Zdravím vás u dnešného videa, dneska si ideme zahrať Minecraft Egg Wars. Minecraft Egg Wars na SGčkách. Idem ich hrať prvýkrát, takže dúfam, že no už ideme na to. Tam idem. Tuto mapu som hral len inú hru. Poď, to mám. A nice, mám ju prvý. Aha, novú. Nie je to cheater? Okay. Kde máme vajce? Nevidím. Tam? Tam je enchanting. Takto dáme, aktivujeme gold generátor. Toto je čo? Takzvané čisté hovno. Aha, my sme jeden sa tam odkúpil. Takže sme už iba traja, bohužiaľ. A to bol cheater asi. Jo. Chlapa. Postavíme? Nie. Kde máme vesničan? Kde je vesničan? Tu je. Aha. Dobre, už som sa zlákol, že aj on sa odpojil. Môj plán zastaviť vajíčko Haybelom. Videl som také video, že Haybel je OP, že vraj? Som ešte pomaly. Ešte dve. A kde je ten teammate? Kde je ten teammate? Fakt. Nevidím ho. Ešte... Tak. Mám. Ty kde je? Už budem mať vajíčko obestavené. Nice. A teraz idem sandstoneom. A to by malo stačiť zatiaľ. Už máme. Tu by sme mali mať už na chain armor. Chain. Počkaj, alebo ja kúpim čestku a dám do nej ten chain armor, lebo sa bojím, že s ním zomriem. Koľko stojí? 5 sa mi zdá. Ogolno. Chest, 5 goldu, presne. Takže ja si dám tunak. Idem si použiť meč, maybe. Koľko stojí meč? 8? Tak ja idem si zarobiť 8 goldov. A... Počkaj, my už máme diamanty. Nice. 8, nice. No, idem si kúpiť tento meč. Zatiaľ. Alebo tento si nechám. To idem bojovať. Potom si kúpim
bloky a toto. A ideme na stred s teammateom. Aha, teammate je mŕtvý. A už sa bojí. Pardon, hoď na dávku. Mŕtvý je? To je blbé tam môj. A tu nič presne není. Čakal som to. Ale hore sú už diamondy. Aha! Bože. Bojí sa. Idem sa zbaviť toho zeleného. Ja som si mal kúpiť. Nevadí. Dobrý. A idem ho zabiť, je mŕtvý. Čo sa to otvorilo? Ja im pomôcť. Ale dobre som ho nahitoval. Poďme na to. Prečo som kúpil iba toľko na blokov? Takže niekoho dá zabijem už niekoho konečne. Od 4, nice. Dúfam, aby mňa niekto neobišiel, išiel mi zobrať. Tak dobre som to vybavil. Nevadí. Veď ja už musím mať málo. Mám plán. To nie je naše.
idem po nich. Kaj tam niekoho vidím? On ma chce obísť. Zhodím ho. Mŕtvy! Nevadí, mohol byť mŕtvý, mohol som ho zhodiť, a ja som sa zasekol toto. Nevadí. On ide na nás, ide. Idem si kúpiť. To asi zoberieme ako kúpiť. Toto som si chcel zobrať. Sword level. Okolo mal diamond. Nice. Som zvedavý, aké bude dlhé video. No tak za chvíľku asi je koniec, ale dúfam, že ho typek zabije. A mŕtvý sa... Dobrá. On sa teleportol. Hej. Ja potrebujem Ja nemám nič, fakt. Ja potrebujem. Nice, koľko tých diamondov má. Takto budeme pekne vyzbrojení. Kúpime si najlepší meč. Najlepšie brnenie. Tak to som nemusel. Tak. A ešte jedlo. Ešte bloky som dobré. Jak to, že nám zničil posteľ, či posteľ dole? Som stále... Čo tu je dole? Aha, toto. Aha, tak tu sa ničíme. Akože, nice, ako dobre, neviem. Kam sme mali toľko veľa diamondov v pohode. Ja som teraz robil chybu, keď som si kúpala to brnenie. Vždycky, keď si kupujete celé železné brnenie, tak si helmu kúpte chainovú, lebo má to tak rovnako ako... Ochráni vás tak rovnako ako ironové. Chápete? Ak nie, napíšte do komentára. Ja chcem nejakú za... Môžeme? Kde sú všetci? Chleba máram. No nič, brácho. Tu je koľko diamondov? Nie. Nie, on ma zabil. To nevadí. Toto je koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a vidíme sa v ďalšieho videa. Čau!